Demografická krivka v Trnavskom kraji postupne rastie. V minulom roku narastol nielen počet ľudí, ktorí sa do kraja pristahovali, ale aj počet novonarodených detí. Podľa štatistických výsledkov viac ako 51 populácie tvoria ženy. Podľa štatistického úradu sa v Lani narodilo v Trnavskom kraji 5373 detí. Medziročne sa jedná o nárast o 113 detí. Viac ako 40% z nich sa narodilo mimo manželstva. Priemerný vek matky sa pohyboval okolo 30 rokov. V Trnávskom kraji sa nachádzajú aj matky, ktorých vek nepresiahol 14 rokov. Týmto tínedžerkám sa narodili spolu tri deti. Na druhej strane najväčším zabijakom v minulom roku boli choroby obehovej sústavy. V roku 2014 zomrelo v Trnavskom kraji viac mužov ako žien.